Áno, vieme o tom vozidle. Toto vozidlo my už v podstate monitorujeme tak trochu dlhšiu dobu. Jedná sa o to, že ten majiteľ toho vozidla umrel a vlastne tam prebieha dedičské konanie. My sme v tomto prípade, pretože to auto fakt tam akože zavadzia, sme sa snažili spojiť s rodinou a snažili sme sa, že by v tých začiatkoch, keď vlastne ten pán zomrel, tak sme sa snažili, že by tá rodina to vozidlo niekde umiestnila niekde inde, lenže bohužiaľ nejde to, pretože vlastne oni nechcú manipulovať s tým vozidlom, pokiaľ neprebehne dedičské konanie. My sme oslovili už niekoľkokrát syna toho nebohého, že by to auto niekde vlastne umiestnil do iných priestorov, že by sa nám takto uvoľnilo miesto, ale on nechce kvôli tomu, že vlastne najlepšie bude, keď prebehne to dedičské konanie a tam vlastne potom podľa toho vlastne sa naloží s tým vozidlom. Takže ani vlastná rodina teda nechce s tým manipulovať, pokiaľ teda to dedičské konanie neprebehne. A vlastne my ani tiež nemáme možnosť s tým vozidlom manipulovať, pretože jednoducho to nejde. A viete teda, kedy je vytýčené to dedičské? Kedy by sa to mohlo vyriešiť, táto otázka? Teraz sme nedávno, možno aj tomu dozadu, nejaké 3 týždne, sme znova oslovili toho syna, toho nebohého, ale bohužiaľ nie ešte nič konkrétnejšie nám nepovedalo, že kedy by to dedičské konanie prebehlo a tak ďalej, takže zatiaľ to zostalo na takej rovine, ako to zostalo. Dobre, keď už sme pri týchto parkujúcich autách, tak máte takýchto prípadov, no nemyslím umretých vodičov, ale teda takých, ktorí dlhodobo parkujú na, a dá sa povedať, zavadzajú na tých parkoviskách takých možno nepojazdných až aut máte viacej v Žarnovici? Tak by som povedal, že takýto obdobný prípad sme mali tiež už tu v Žarnovici. Tiež vlastne majiteľ vozidla zomrel a tiež vlastne sme sa museli takto vysporiadavať s tým vozidlom, dá sa povedať, dlhodobejšie, pretože vlastne tiež prebiehalo dedičské konanie. My sme tlačili na to syna vlastne toho nebohého, aby vlastne odpratal to vozidlo. Len viete, ani on si nedovolil s tým vozidlom nejak manipulovať, pokiaľ to dedičské konanie neprebehlo. A potom vlastne, keď prebehlo to dedičské konanie, jednalo sa o staré vozidlo, tak vlastne on potom mohol s tým niečo robiť, tak vlastne ho vyradil a ho teda dal na likvidáciu zo zberných surovín. Máme také vozidlá, jedná sa hlavne o tie vozidlá, ktoré vlastne už nespĺňajú tie parametre teda na prevádzku vozidiel. Vlastne my tie vozidla sa snažíme monitorovať. Keď vidíme, že také vozidlo tam už dlhšiu dobu stojí, tak vždy kontrolujeme, či má platnú technickú a emisnú kontrolu. Keď vidíme, že vlastne nemá platnú technickú a emisnú kontrolu a po prípade sa už stáva aj tak, že vlastne oni si tie ŠPZ-ky zložia z toho vozidla dole, tak sa snažíme nájsť majiteľa a snažíme sa vlastne osloviť toho majiteľa toho vozidla a s ním vlastne riešime ďalší postup, ako to vozidlo dostať z toho verejného priestranstva preč. No a koľko teda v súčasnosti evidujete takýchto teraz, vozidiel nepojazdných možno? Teraz nedávno sme riešili, dá sa povedať, jedno vozidlo a teraz máme rozbehnuté ešte ďalšie také vozidlo. Ako... Čiže dá sa povedať, že dve v Žarnovici zavádzajú? Áno. Tak presne, takže zavádzajú. No ale tak dá sa povedať, vždy tých majiteľov my oslovíme a vždy vlastne nájdeme nejakú spoločnú reč s tom, že si to teda odpracujú a teda zlikvidujú, alebo už akokoľvek. Takže vždy zatiaľ sme, vždy sme to nejako vyriešili. Skôr či neskôr? Hej, vyriešili. Vždy sme to vyriešili. Čiže to nie je nejak vo veľkom, že by tu stáli teda zapratané a zavadzalo kopec vozidiel a málo parkovacích miest. Kvôli tomu sa samozrejme rozprávame, že teda zavadzajú a teda zbytočne tam blokujú. Bolo toho trochu viac, možno nejaké 2-3 roky dozadu. Vtedy toho bolo trochu viacej po našom meste, tak vtedy sme mali tak troška viac tým práce, no ale my sa tak priebežne tomu počas tých službách akože venujeme a sledujeme to a už keď vidíme, že niekde to vozidlo už aj stojí dlhšie a už vidíme, že má mäkké pneumatiky a že s tým vozidlom nie je nejak hýbané a tak ďalej, tak vlastne sa začneme okolo toho zaujímať a vlastne zisťujeme toho majiteľa. Niekedy to je aj pracné, pretože keď viete, zloží ŠPZ-ky,
Teraz skúste zistiť, že komu to vlastne patrí, tak potom už všelijako sa snažíme pozisťovať, aby sme zistili. Možno keby ste začali odťahovať tie autá, že by sa raz, dva prihlásili tí dotyční, že by ste nemuseli nič zisťovať. Že by... Tak ono by to bolo akože jedno z riešení, že to je dosť na také dlhšie lakte, by som povedal, toto odťahovanie vozidiel, pretože... Pokiaľ neporušuje nič, teda... Pokiaľ neporušuje nič, tak jasné, ale keď už aj niečo porušuje, tak zase, viete, musíte v podstate mať odťahovku na to, musíte mať na to priestory, kde tie vozidla umiestniť, musíte ten priestor mať zabezpečený, tak aby tam nedošlo k žiadnej nejakej krádeži alebo nejakému poškodeniu vozidla. Takže ono také nie je také jednoduché, že odtiahnuť vozidlo, ale keď ho aj odtiahnete, tak musíte si hneď dať, že čo s ním ďalej. Postarať sa. Áno. Preberáte, lebo keď si raz zoberete to vozidlo, tak ho preberáte a tým pádom vy za ňu zodpovedáte. Takže nie je to také jednoduché a dá sa povedať, je to ozaj na také zamyslenie a zváženie, či ísť do toho, či neísť do toho. Viete, musíte mať na to za všetky podmienky vytvorené. Jasné. Už keď sme pri tej statickej doprave, teraz sa odkloním od týchto prípadov, alebo všeobecnosti, kde vidíte, a teda denne sa pohybujete po meste, kde vidíte najväčší problém s parkovaním? Ako teda inak povedané, kde je najmenej parkovacích miest, kde najviac chýba, kde vám stoja po večeroch autá, po chodníkoch, po trávnikoch teda a podobne. Určite to teda máte zmapované. Dá sa povedať, že vlastne najlepšie a najmenej teda vozidiel stojí na tom parkovisku na Fráňa Kráľa pri tom multifunkčnom ihrisku. Tam na tom veľkom parkovisku, tam je dostatok miesta, tak tam je to akože celkom únosné. No a najhoršie podmienky s parkovaním sú na Klakovskej, v podstate tam okolo tej bytovky, tak tam je to na... Pri základnej škole, pri prvom stupni, rozprávame. Áno, presne. Tam je to najkritické. Áno, tam je to také najkritickejšie a tam vidíme my v noci v tých službách, že fakt tí vodiči sa snažia postaviť kdekoľvek a je tam aj to, že keď prijete neskoršie domov, máte problém už potom tam zaparkovať. Niekde zaparkovať. No, možno práve preto sa tá diváčka, ktorá tam pravdepodobne býva, sa teda na to pýtala, lebo tak... Áno, však to je vlastne áno. Tam, dá sa povedať, to je ten priestor vlastne tam. Takže áno, má pravdu, ja akože vieme o tom vozidle, vravím len, nie je to také jednoducho to vozidlo stať a dostať preč. My sme hneď reagovali na to, keď sa táto udalosť stala, vlastne hneď sme chceli to vlastne poriešiť, ale chceli sme to poriešiť vlastne v tej norme, že by tá rodina sa o to vozidlo postarala, ale nechcú takým spôsobom. Čas. Dobre, nie je to teda priamo na vás otázka, lebo tak vy na to nemáte vplyv, ale teda viete, že sa bude, pripravuje sa niečo, alebo možno vy ste dali takú požiadavku na vedenie mesta na túto kritickú situáciu na Klakovskej, teda na vybudovanie ďalších odstavných plôch? Tam je to dosť také problematické to miesto, takže to neviem, to by sa v podstate, musíme sa s mestom porozprávať o tom, že kde, lebo tam je to dosť také akože dosť také zahustené. Kritické, zahustené a vlastne v podstate nemáte tam ani nejaký taký priestor na to, kde by sa to mohlo tam umiestniť. Akože, takže tam je taká tá situácia taká ozaj. Kritická a vyzerá to, že sa to ani tak ľahko nevyrieši. Tam aj tá cesta, ak viete, troška rozšírila, tak aj to tomu pomohlo. Vlastne tá miestna komunikácia sa tam vlastne rozširovala. Tak vlastne aj tým akože došlo k tomu, že sa tá situácia tam troška akože tak znormalizovala, lebo tam bol napríklad problém aj prejsť niekedy akože s vozidlom a hlavne dajme tomu, keby potrebovala tá sanitka prísť a tak ďalej. Takže teraz je to tam také ozaj troška lepšie. Dobre, takže už len v tomto prípade tohoto vozidla už len teda trpezlivosť. Áno, musíme fakt sa obrniť trocha trpezlivosťou. Diváčke odkazujem, že budeme sa tomu venovať aj naďalej, budeme sa snažiť to vozidlo stať a dostať preč, len bohužiaľ ani my nemáme také páky, že by sme to ozaj vedeli poriešiť promptne a hneď musíme len počkať. A hoci pravím, niekoľkokrát sme oslovili toho syna, ale nechce on ísť do toho a keď nám vysvetlili určité podrobnosti, ktoré my poznáme, teda akože, tak akože úplne chápeme a myslím si, že nemáme mu to za zle, pretože
je to, je to takáto situácia. Ale každopádne slúbil, že keď áno, sa to vysporiada áno, áno. Právne. Samozrejme, tak, samozrejme, on je ochotný akože to hneď dať do poriadku, len zatiaľ do toho nechce zasahovať, lebo ani on nechce zbytočne mať komplikácie, takže no, automaticky, keď sa to vysporiada, tak hneď vraví, že auto stadia od strany preč. Dobre, takže ďakujem za tieto informácie. Prosím.